Hej, ale toto mi fakt nikto neuverí. Čo sa mi stalo, to je taký bizár, že toto mi neuverí fakt nikto. Ja si tu dodržujem svoju prísnu dietu, prídem domov, zakopol som o psa, ten pes letel popri stole, ako letela popri tom stole, tak labkou mi na zem zhodila nejakú obrovskú čokoládovú buchtu. Ale to není všetko. Ja ako som od toho psa zakopol, tak som prepadol a v nekontrolovateľnej forme som vlastne padol ústami rovno na tú buchtu s čokoládou obrovskú. Fakt bola obrovská tá buchta, ty kokos. Tak sa to stalo. Teraz by som sa chcel zastať aj iných ľudí, napríklad pani predavačky, ktorá mi teraz predávala potraviny, že ako chybovať je ľudské. Chybovať je ľudské a jednoducho tie chyby ľuďom by sa mali odpúšťať vždycky, keď niečo slúbia, napríklad to nedodržia, alebo keď si pýtate niečo v obchode a tá pani predavačka sa pomýli a dáva niečo iné. Mali by sme odpúšťať ľuďom a mali by sme ich chyby ako keby chápať a pochopiť ich, prečo to vlastne robia a nie ich odsudzovať za to, že tie chyby robia. A napríklad vezmime si, že som si pýtal nejaké vegánske pečivo a tá pani to pochopila, že chcem túto úžasnú, nadýchanú nejakú, je to popísané ako pizza s obrovským množstvom syra, vegánsky hotdog s obrovskou porciou syra a mám tam, neviem z akého dôvodu, normálny hotdog. Takýto natúpaný, je to akože langoš, ale sú tam kusy mesa s cibulou a naloženým syrom. Chápem, že chybovať je ľudské, odpúšťajme si navzájom. Tým samozrejme nemyslím mňa, ja nevydychujem, ja som chybu nespravil, ale tak ja to tým ľuďom odpustím a... Videli ste už niekedy langoš, to je proste jak pizza, to je jak pizza s cibulkou a syrom a mesom. Nie, teraz vážne, ja som raz za 4 týždne v Dubnici nad Váhom. Nehrozí, aby ja som vynechal balkánsku pekáreň, ktorá tam je. Úplne brutál, také psychopatiny tam sú napečené. To je totálna popičovka. Bohužiaľ, toto ja si nenechám odoprieť ako.